Sympatická Tamara Heribanová je od augusta novou tvárou raného magazínu. Jej moderátorským partnerom sa stal Gregor Mareš. Tamara doteraz pracovala ako novinárka, ktorá spovedá známych ľudí. Odrazu sa ocitla na opačnej strane. V ktorej pozícii sa teda cíti lepšie? Obidve tie veci sú veľmi odlišné, aj keď sú veľmi komunikatívne a také interaktívne. Ale myslím si, že všetko, čo je nové, tak mňa vzrušuje. A teraz to moderovanie je predsa len novšia vec pre mňa, lebo píšem už asi od 18, takže pracujem od 12, tak, že som, neviem, chodila na súťaže a ma to veľmi bavilo, ale to som robila prózu vtedy, som nepísala takéto rozhovory alebo reportáže. Neviem, čo je lepšie, neviem, čo je zaujímavejšie. Asi obidve tie veci sú veľmi príjemné a zaujímavé. Tamara si vo voľnom čase rada prečíta dobrú knihu, pri ktorej zároveň oddychuje. Obľubuje rozprávky, poéziu i beletriu. Naše kroky s ňou preto viedli do kníhkupectva. Ja mám veľmi rada svetovú literatúru a som začínala možno tými nemeckými knihami, rakúskymi, teda po nemecky písanými, ale rakúskymi autormi. No a teraz mám rada už, v zásade čítam úplne všetko, naposledy ma naozaj zaujal Khaled Hosseini a on žije síce v Amerike, ale je afgánskeho pôvodu a píše o Afganistane. No ale táto kniha, ktorú som našla, tak tá je tiež dobrá. Ja som ju mala len požičanú, Orhan Pamuk. On vyhral Nobelovú cenu a je to také podobné ako Umberto Eco, čo ja môžem celkom, takže je to také prešpikované a predmety rozprávajú a ľudia sa rozprávajú s nebom a také je to zaujímavé. Takže mám rada veľmi takéto knihy a potom mám rada aj poéziu. Ja som romantická duša, tak aj básne. Medzi ostatné záľuby mladej Tamary patrí písanie, fotografia, varenie, plávanie, cestovanie a domáce zvieratá. Členom rodiny Heribanovcov je preto aj Fenka Lady. To už máme 12 rokov Ladynku, tak to je také moje šťastie, že vždy, keď som unavená, tak my tu máme blízko železnú studničku, tak ideme na prechádzku a to väčšinou býva, že nie je to taká malá prechádzka, ale taká túra, lebo niekedy s rodinou ideme aj 3 hodiny do lesa a naspäť. Takže to je také, tiež také moje obľúbené, čo rada robím. A človek naozaj vypne, keď je v lese a vypne ten telefón a tým pádom môže rozmýšľať úplne o ničom. Iba si šlape a dýcha čerstvý vzduch, takže určite to je také príjemné. Aká je to rasa? To je vesthlenský terier a ona to má aj v povahe, ona je taká veľmi milá a na oko príjemná, ale niekedy trošku pohryzie, alebo áno. Trošku rozčerčí. Niekedy áno, zavrčí, ale inak je to veľmi taký príjemný spoločník, že keď sa, my sme sa už spoznali, už sa poznáme, že kedy sa niečo nepáči a toto je ešte to štádium, že sa jej páči tento rozhovor. Ako sa chceš možno zlepšovať, aké sú tvoje plány do budúcna, kde pracovať, čomu sa ešte venovať možno okrem médií, okrem novín, časopisu, televízie? Mm-hmm. Neviem, tak toto je presne to, čo ma baví. Baví ma tá literatúra, sme boli spolu v kníhkupectve, tak to je taký môj svet, to je asi aj taká parketa alebo vec, na ktorú najviac míňam peňazí na knihy, takže veľmi ma baví písať, teraz ma baví moderovať, no a toto leto som robila Viva Muzika Festival a tam som sa zase priblížila viacej k takej vážnej hudbe, ale nekonvenčnej, takže toto bolo naozaj, to bola dobrá skúsenosť. Tak ti prajeme veľa úspechov, nech sa ti darí najmä teda v Ranom magazíne u nás, takisto aj v tom časopise, ako nech sa ti darí ako novinárke, žurnalistke a veľa úspechov.